Čaute ľudia, dneska si zahráme tú najstrašiteľnejšiu Fanmade Gorilla Tag hru. Takže je to niečo s tematikou Backrooms, čo som na tom počul. Mám to už stiahnuté, už sa mi to práve nainštalovalo. Takže jo, poďme si to zahrať, som na to zvedavý. Ok, natáča to, ok, super. Ok, takže toto som ja. No, takže mám tu toto, Fearing Gorillas. Vážne, že nikdy som to nehral, poďme to skúsiť. Ja sa bojím. No, la policia, no. To sa bude dlho načítavať ešte. To. Fú. No. Ty vole, načítaj sa už. Nemám na teba celý deň. Ty vole. Ešte krátko mám Dobre, takže moja odpoveď, či poďme na public alebo na private, radšej poďme na public, lebo... Ty vole. Not in a room. Code of conduct. No racism, sexism, homofobia. Ok, dobre. Infection, jak som casual. Dobre. Aha, dobre, sú tu ľudia. Jo, hello. Ja nahrávam, takže ma nepočuť. Ale ich počuť, hlavná vec, to treba. To je taký na hovno movement, vole, ja sa to budem hýbať, tak one. Takto. Čo je to? Jo, chvíli červená. Tak tam nejdem. Čo je toto? No tak semka nejdem, tak tam nejdem. Píše sa tu, že najstrašidelnejšia Gorilla Tag Fanmade hra. Zatiaľ z toho mám aj celkom také pocity. Poďme tam do tých obláčikov. No, nie, to je šmíkalka. No. Ja sa už nebudem vedieť dostať naspäť. No. Status lost, ja som Riti. Hello. Hi. Hello. I don't wanna go. Ja počujem nejaké zvuky, pomoc. Ľudia. My sme len začali. Ja sa budem držať takto typka. Ja nevládzam takto sa hýbať. Nie, tie zvuky. Ja počujem hudbu, ja sa to stíším. Wait, guy. Wait for me. Prečo je ten movement taký na hovno? Oh. Whippy. Danger 0%. Level 1. Ty vole.
tak to ma budeš aj ty, tak to máš budeš sprevádzať furt. To je z toho vedomý. No to typek to už hral podľa mňa. Lebo kebyže to nehrá, tak by sme v tom Backrooms neboli tak dlho. Koho napadlo vôbec robiť takúto hru? To už je tento movement ináč normálny, toto je dobré. Level 2. Alright, so this one, listen, you have to run insanely fast once you go, okay? See that red? That's the point we have to make, okay? Let's start a monster. If you hear like pop, you have to run insanely fast, okay? Ja ho nepočujem, lebo ja to mám najtichšie, počkať. Got this? Okay, you got this. You run insanely fast. Go. Okay. Wanna come? Ready? Ja. 60% danger. Go. Čo to kurva? Nie! Lollipop, lollipop, oh, lollipop, lollipop, oh, OK guys, prepačte, že to video sa takto skončilo. Ale ja vám hovorím, že ja sa ešte teraz celý trasie. Pozrite, aký ti do ruky kameru a celá sa trasie. Ako tá hra je vážne strašidelná. Ak chcete, aby som natočil part 2, tak lajkujte toto video. A natočím ten part 2, ale ja som z tohto fakt, že nemohol, veď ja sa celý trasiem. A keď to začalo to, že lollipop, ja som sa vystresoval po uši, vole. Ako hrať na virtuálnej realite hororovú hru, to je fakt, že dačo hrozné. Takže lajkujte, ak chcete, aby som natočil part 2 tejto divnej hry. Takže zatiaľ čus.